Zdravím vás, priatelia. Práve som dokončil rohovú lavicu s úložným priestorom, tak by som vám ju pár slovami a zábermi chcel predstaviť. Lavica má rozmery 2,40 m x 1,70 m. Tí, ktorí sledujete moje výrobky, tak viete, že v podstate všetky rohové lavice mám vyrobené podobným spôsobom. A teda sú to kvázi dve nezávislé lavice spojené dokopy, s tým, že každá je ako keby zrezaná pod uhlom 45 stupňov. No a ani táto nie je výnimkou. Je to konštrukčne pomerne náročné riešenie. Musí človek pracovať veľmi presne, aby tie spoje lícovali, aby tam neboli medzery. No ale myslím si, že ten výsledok je lepší ako pri iných riešeniach. Je to dizajnovo čistejšie podľa mňa. Dizajnovo je lavica akýmsi mixom medzi tradičnou konštrukciou a moderným minimalizmom. Medzi tie tradičnejšie dizajnové prvky by som priradil tento oblúk na opierke, ale to je v podstate asi jediný taký okrasný prvok na tej lavici, inak je to pomerne prísne jednoduchá záležitosť. Lavica je vybavená praktickým úložným priestorom. Sedacie plochy sú vystúžené lištami cez rybinový spoj. Výška úložného priestoru je zhruba 20 cm, takže možno, že sa to nezdá, ale ja si myslím, že sa tu dá poukladať celkom dosť. Vypichol by som tu použitie buku ako hlavného konštrukčného materiálu. Buk je tak trocha na okraji záujmu môjho ako dizajnéra, pretože nemá výraznú kresbu. Ale v tomto prípade je ten efekt skôr opačný a ja by som povedal, že tá jeho jednoduchá alebo nevýrazná kresba počiarkuje takú tú čistotu dizajnovú tej lavice. Dajte mi vedieť v komentároch, čo si o tom myslíte. Priatelia, to je k lavici všetko. Dajte mi vedieť, ako sa vám páči. Stále má pomerne dosť úsilia a námahy, takže sa poteším každému komentáru z vašej strany. Majte sa, vidíme sa na budúce. Čau.